Svůj debut v české nejvyšší soutěži má za sebou krajní obránce Samuel Kopásek. Koso, jak na svoji premiéru v pardubickém dresu s odstupem času vzpomínáš? Samozrejme som veľmi rád, že ten debut už prišiel, že ho mám za sebou. Jediné, čo by som asi menil, je ten výsledok, ktorý nebol priaznivý pre nás. Už si to zmínil, ale zápas proti Jablonci se výsledkově nevydařil. Herně to ale nebylo vůbec špatné, taky jak hodnotíš ten zápas po týmové stránce? Áno, herne to bolo dobre, hlavne ten prvý polčas, kde sme boli dominantným tímom, kde sme Jablonec k ničomu nepustili. Jediné, čo tiež by som menil, je tá efektivita, kde sme si vytvorili dobré šance, dobré náznaky tých šancí, len sa lepšie vysporiadať s tou finálnou fázou. Zeptám se na tvoji adaptaci v Pardubicích. Jak tě přijala kabina a co herní styl, který tady hlavní trenér Jan Trousel nastavil, vyhovuje ti to? Samozrejme mi to vyhovuje. Prišiel som do klubu, kde sa hrá rovnaký systém, ako som bol zvyknutý hrať v tom predošlom, takže toto je určite plus a kabina, myslím si, že zatiaľ ide všetko fajn a myslím si, že tie vzťahy sa len zlepšujú. Česká liga je určitě trochu jiná než ta slovenská, tak v čem vidíš po tom prvním zápase ty největší rozdíly? Nemal som až taký veľký priestor na tom ihrisku, vlastne nastúpil som v druhom polčase, ale za tú chvíľu som si stihol niečo navnímať, hrá sa tu vo vysokej intenzite, je tu veľké množstvo osobných súbov, čiže tu by som prikladal tie asi top veci. Už v sobotu nás čeká další zápas, měříme síly se Slováckem. Říkali ti třeba spoluhráči, co je to za soupeře, víš, co můžeš čekat? Už sme mali aj analýzu supera, myslím si, že vieme, čo očakávať, kde majú nejaké tie slabšie stránky, kde majú silné stránky, takže o tomto už sme boli oboznámení, takže myslím si, že budeme dobre nachystaní a predvedieme to aj na ihrisku. Jakou hrou konkrétně se Pardubáci musí v sobotu prezentovat, aby si domů přivezli všechny 3 body? Myslím si, že aj tak, ako som už povedal, ten prvý polčas Jabloncom by mohol byť tou ukážkou toho správneho herného štýlu. Jediné, čo meniť, je tá efektivita.